Ahojte, toto video bude o plemene rínsky kôň. Rínsky kôň meria okolo 168 cm v kohútiku. Pôvod má v Nemecku a sfarbenie zvyčajne ryšiak. Najlepšie z nemeckých chladnokrvných koní bolo staré plemeno rínskeho ťažného koňa, pochádzajúce prevažne z belgického brabantského koňa. Kedysi to bol obľúbený pracovný kôň, no s rozvojom modernej poľnohospodárskej mechanizácie sa prestal využívať. Plemenná kniha sa zredukovala z 25 000 zapísaných kobýl v rokoch 1935 až 1945 na takmer žiadnu registráciu o niekoľko rokov neskôr. Ako ťažké plemeno už nie je v Nemecku registrované. Plemenná kniha rínskeho koňa založená v roku 1892 však zostala otvorená a s nárastom trhu voľnočasových aktivít v 70. rokoch sa začali chovatelia zameriavať na menšie jedince starého plemena, aby vytvorili teplokrvného jazdeckého koňa, dnešného rínskeho teplokrvníka. Šľachtiteľská práca spočívala v krížení žrebcov z Hanoveru a Westfálska v severozápadnom Nemecku s teplokrvnými kobylami, ktorých otcom boli anglické plnokrvníky, trakenské a hanoverské kone. Z tejto zmesi boli vybrané polokrvné žrebce na plodenie drezúrnych a parkúrových koní.